Žilina, Žolna, Bratislava, Požoň, Dunajská Steda, Duna Serdahej. Od pondelka vítajú na autobusovej zastávke v Komárne cestujúcich dvojazyčné nápisy smerových tabuľ, ktoré tam nainštalovali pracovníci novozámockej autobusovej dopravy. Ako je známe, najarmestské zastupiteľstvo na návrh poslanca Bélu Kesega určilo podmienku pri podpise predĺženia zmluvy s autobusovými prepravcami na ďalšie obdobie. Požiadavka sa týkala umiestnenia dvojazyčných tabúľ na autobusovej zastávke. A tak umiestnili v našom okrese poprvýkrát 25 takýchto informačných tabúľ. Dozvedeli sme sa aj to, že od 9. decembra, kedy vstúpi do platnosti nový cestovný poriadok, odchody autobusov budú vyznačené aj znakmi. Náklady na vyhotovenie tabúľ boli hradené z mestského rozpočtu. Ako Béla Kesek uviedol, potešilo ho, že mestská samospráva podporila jeho iniciatívu, čo len potvrdilo, že v prípade, ak sa samospráva do niečoho pustí, tak to má svoj zmysel aj efektivitu.